Ahojte, dnes si predstavíme životné číslo 8. Tie známe ako osudové číslo 8 je výsledkom numerologického výpočtu založeného na dátume narodenia jednotlivca. Toto číslo symbolizuje úspech, moc a materiálne bohatstvo. Ľudia s týmto životným číslom sú prirodzenými vodcami a majú silný zmysel pre zodpovednosť, ambície a odhodlanie dosiahnuť svoje ciele. Vlastnosti a charakteristika. Životné číslo 8 je spojené s mocou, úspechom a materiálnym bohatstvom. Ľudia s týmto číslom sú zvyčajne veľmi ambiciózni, disciplinovaní a odhodlaní dosiahnuť svoje ciele. Ambície a úspech. Osmičky sú veľmi ambiciózne a majú silnú túžbu dosiahnuť úspech. Ich odhodlanie a pracovitosť ich vedú k dosiahnutiu vysokých pozícií, úspechov v kariére. Veria v tvrdú prácu a sú ochotní investovať čas a energiu do dosiahnutia svojich cieľov. Vodcovstvo a zodpovednosť. Ľudia so životným číslom 8 sú prirodzenými vodcami, majú silný zmysel pre zodpovednosť a sú schopní efektívne riadiť a organizovať. Ich schopnosť rozhodovať a viesť ostatných ich robí vhodnými pre vedúce pozície v rôznych oblastiach. Pragmatizmus a realizmus. Osmičky sú veľmi pragmatické a realistické. Majú praktický prístup k životu a rozhodujú sa na základe faktov a logiky. Tento prístup im pomáha robiť efektívne, úspešné rozhodnutia a v osobnom, ako aj v osobnom, tak aj profesionálnom živote. Finančná schopnosť. Ľudia s týmto číslom majú prirodzený talent na správu financií a materiálnych zdrojov. Sú schopní efektívne plánovať a investovať svoje peniaze, čo im často prináša finančný úspech a stabilitu. Výzvy a slabé stránky. Napriek mnohým pozitívnym vlastnostiam čelí životné číslo 8 aj určitým výzvam. Ich túžba po moci a úspechu môže viesť k nadmernému stresu a pracovnej záťaži. Taktiež môžu byť náchylní k materializmu a nedostatku emocionálnej rovnováhy. Nadmerný stres. Kvôli svojej ambicióznej a pracovitej povahe môžu osmičky často čeliť vysokému stresu a pracovnej záťaži. Ich snaha dosiahnuť úspech môže viesť k vyčerpaniu a zdravotným problémom, ak si nedajú pozor na svoje zdravie a pohodu. Materializmus. Osmičky môžu mať sklon nadmernému zameraniu na materiálny úspech a bohatstvo. Ich túžba po finančnej stabilite a moci môže viesť k zanedbávaniu emocionálnych a duchovných aspektov života. Naučiť sa nájsť rovnováhu medzi materiálnym a nemateriálnymi hodnotami je pre nich kľúčové. Kontrolujúca povaha. Kvôli svojej prirodzenej alebo k svojmu prirodzenému vodcovstvu môžu osmičky niekedy prejavovať trošku kontrolujúce správanie voči ostatným. Ich silná túžba po moci a kontrole môže viesť k napätiam vo vzťahoch, ak nie sú opatrní a neberú ohľad na potreby a pocity druhých. Kariéra a profesný život. V profesionálnom živote sú osmičky veľmi úspešné v rolách, ktoré vyžadujú vedenie, zodpovednosť a finančnú zručnosť. Sú to vynikajúci manažéri, podnikatelia, právnici, bankéri a investori. Ich schopnosť efektívne riadiť a organizovať ich robí cennými v mnohých oblastiach. Manažment a podnikanie. Osmičky sú výborné v oblasti manažmentu, podnikaní, kde môžu využiť svoje vodcovské schopnosti a finančnú zručnosť. Radi, riadia, organizujú a ich schopnosť prijímať rozhodnutia na základe faktov a logiky im umožňuje dosiahnuť úspech v podnikateľskom svete. Právo a financie. V oblasti práva a financií môžu osmičky využiť svoj pragmatický a realistický prístup, ich schopnosť efektívne spravovať finančné prostriedky a chápať právne zložité situácie ich robí vhodnými pre kariéru v týchto oblastiach. Sú to skvelí právnici, bankéri a investiční poradcovia. Vedúce pozície. Kvôli svojej prirodzenej vodcovskej povahe sú osmičky úspešné vo vedúcich pozíciách v rôznych oblastiach.
Ich schopnosť riadiť a organizovať tím ich robí efektívnymi manažérmi a lídrami. Radi prijímajú zodpovednosť a sú ochotní urobiť všetko pre dosiahnutie úspechu svojho tímu. Záver. Životné číslo 8 je symbolom úspechu, moci a materiálneho bohatstva. Ľudia s týmto číslom sú prirodzenými vodcami a majú silný zmysel pre zodpovednosť, ambície a odhodlanie dosiahnuť svoje ciele. Ich schopnosť efektívne riadiť a organizovať ich robí výnimočnými v mnohých oblastiach života. No musia sa naučiť vyrovnávať s výzvami, ako sú nadmerný stres, materializmus a kontrolujúce správanie. V profesionálnom živote sú úspešní v rolách, ktoré vyžadujú vedenie, zodpovednosť a finančnú zručnosť. Kľúčom k ich dlhodobému šťastiu je nájsť rovnováhu medzi materiálnymi a nemateriálnymi hodnotami, venovať dostatočnú pozornosť svojmu zdraviu a emocionálnym potrebám. Toľko pre vás, milé osmičky. Ak ste sa našli, kľudne mi napíšte dole pod video, čo na vás platí a čo na vás naopak vôbec neplatí. Budem sa veľmi tešiť a budem určite reagovať. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a želám všetko dobré. Majte sa pekne.